Zeleninové risotto so syrom. Na jeho prípravu potrebujeme na 4 porcie pol kila ryže, na kocky nakrájanej mrkvy, petržlenu a cibuľky na drobno, tak 1 až 2 cibuľky, také 2-3 mrkvy, 2 petržleny, pol nastruhanej mrkvy, jednej, tak pol póru, 20 dekáv syru postruhaného na jemno a olej, na ktorom opečieme si tú postruhanú mrkvu, tú cibuľku s tou zeleninou, všetko. A na dochutenie soľ, vegetum, mleté čierne korenie a papriku sladkú, trošku pre takú vôňu aj chuť, aj farbu s tou nastruhanou mrkvou a ešte mrazený karfiol alebo čerstvý karfiol, tak štvrťku alebo pol hlavičky. Tak dáme si olej, také 2 polievkové lyžičky, na ktorom si z prúdka opečieme mrkvu. Dáme si tam trošku cesnaku. My si tam dáme tú zeleninku s cibuľkou. Všetko si to pekne opražíme a potom tam pridáme pod horúcou vodou premytú rýžu a nachystáme si buď priacu vodu, ako dáme si zovrieť vodu do kanica, alebo si dáme na šporák, na také kilo ide liter a pol vody, alebo si dáme z vriacoho vývaru, aby sme ho mali také zasa, ktorý je toto také sýte. Teraz si tam dáme z toho karfiola. A teraz si pridám tú premutú rýžu, ktorú opražím. No a máme to pekne opražené. Ono by malo vrzgať aj tá rýža. Akurát sa nám to tak pekne, aby to risotto bolo sypké. Máme nachystanú tú vodu, ktorou to zalejeme. Ja som dala vývar. A môžeme trošku pridať tej mladej červenej papriky. To je takú farbu, aj takú vôňu, aby tú rýžu tak zvako zafarbíme. A dáme to do vyhriatej trúby. Trošku to ešte prikorením. Po takom korení, takú trošku. Okoštujeme to a malo by to byť také viac slané. Mrkva je sladká, lebo je mladá. A dáme si to do rúry prikryté na tých 250 stupňov. Tak pozrieme si tú rýžu. A vypila nám tú vodu pekne. Ono sa to aj chytro spraví, lebo to je rýchle s tou vodou, tým, že sa to s tou vodou vriacou zalej alebo tým vývarom. Pozrieme si hlavne tú mrkvu, rýža je pekná taká sypka, není blatová ešte. Ak máte nejakú možnosť, že máte nejakú mrazenú zeleninku, ak si chcete tak prilepšiť viac zeleninu, tak si dajte tam tú mrazenú zeleninu trošku. A teraz to ešte dám trošku do rúry. Ono sa to s tou parou ešte dohne na takých 10 minút, 50. Dáme tam opraženú šunku, ktorú teraz idem urobiť aj s tými hlivami. Olej tam už nedáme, bo oleja bolo dosť. Je to na teflonovej pánici, to len pre takú arómu, aby to malo takú dobrú. Tak máme to opečené. A potom to dáme do toho hotového risotta. Tak pozrieme si to risotto, som ho teraz vybrala. Malo by byť také akurát. Teraz tam dáme tú šunku s tými šampiónmi. A šunka to ani nemusí byť, ani tie hryby. Ale tak no, to na také spestrenie toho risotta. Zeleninové risotto podávané s nastruhaným syrom. A ak to chcete, aj so šampiónmi a šunkou, dobrú chuť.